Čau to Michal Kopecký, autor bestsellerov Priťažlivosť a ako ju získať. No a v tomto videu ti odhalím konečne pravdu o tom, prečo máš ešte stále strach z krásnych žien no a čo s tým ideálne robiť. Ono je v poriadku, pokiaľ máš rešpekt pred nejakou krásnou ženou, respektíve si jemne nervózny a vzrušený z toho, keď máš spoznať niekoho nového. Ale pokiaľ sa ti príliš potia dlane, pokiaľ celý zmeravieš, máš žalúdok niekde v hrdle, a kok chceš, nevieš, čo máš konkrétne povedať, príliš analizuješ a nakoniec nič nespravíš, asi paralizovaný, tak toto už v poriadku nie je a treba s tým naozaj niečo robiť. Treba sa spýtať sám seba dve otázky. Čím preceňuješ tú krásnu ženu, ktorá tam stojí, ktorá má dlhé vlasy, veľké prsia, a vysoké opätky, proste to je len jej výzor. A druhá otázka, čím podceňuješ seba samého. Prečo si neveríš? Prečo sa podhodnocuješ pod ňu? A treba sa zamyslieť ale nad tým, že väčšina žien, s ktorými sa zoznámíš, ktoré kedy spoznáš, tak nebude pre teba vhodných. Nebudete si až natoľko rozumieť, aby z toho niečo mohlo byť. A ten prvý krok je len naozaj od toho, aby si pochopil, že či s ňou budeš pokračovať aj ďalej. A mal by si mať neustále pred očami tú svoju povedzme vysnívanú ženu, ktorú chceš, mať ju napísanú na papieri, aby si vedel, že čo musí tá žena splňať okrem jej výzoru, aby si s ňou chcel niečo riešiť aj ďalej. Ak je sexy, ak je krásna, tak ti, to ti hovorí o nej len to, ako vyzerá. Nehovorí to o nej, aké má vlastnosti, aké má hodnoty a či tam bude nejaká chémia medzi vami a či si budete spolu rozumieť, či ťa dokáže zaujať aj niečím iným. Čo keby som ti povedal, že tá kočka, z sa ti potia dlane, z ktorej ti búši srdce, tak e, má problémy s chlapmi. Možno ju mlátil bývalý, ona bola chorobne žiarlivá, alebo prí, príliš veľa pije. Fajčí. Zmenilo by to nejaký uhol pohľad e, na ňu? Bol by si tiež nervózny sa s ňou zoznámiť? Pravdepodobne nie. Ale tieto informácie samozrejme na začiatku nemáš. Ty ich potrebuješ zistiť. A od začiatku potrebuješ k ženám pristupovať s tým počiatočným nezáujmom, s tou zvedavosťou. Či ťa dokáže zaujať aj niečím iným, ako je len jej výzor. Ale to nezistíš, pokiaľ za ňou neprídeš, a nepredstavíš sa, nezoznámíš sa, nevyužíš napríklad moje situačné zoznamenie a nezačneš s ňou konverzáciu. Zvykneme si tú krásnu ženu idealizovať, že wow, to je nejaká bohyňa, stavame ju na piedestál, klaniame sa jej a môže si s nami robiť, čo chce. Lenže toto je opäť chybný prístup a ona ti ničím absolútne nedokázala, že by si mal k takto pristupovať, okrem svojho výzoru. A výzor je len to, s čím sa narodila a čo, čím prikrášľuje to, ako vyzerá make-up, vlasy natočené u dlhé nechty, vysoké opätky. Sú to len topánky, je to len výstry, sú to len prsia. Preto by si nemal z toho robiť žiadnu vedu a mal by si zistiť, či bude jej osobnosť vyvážená jej krásou. Čiže na budúce, keď zbadaš nejakú krásnu ženu a bude nejakým spôsobom ťa priťahovať, tak chod za ňou a zisti, či tam môže byť spoločná budúcnosť, či tam môže byť chémia. Nechci ju na začiatku, buď len zvedavý a ona ti má čo dokazovať, aby si s ňou chcel sa, sa baviť ďalej. Mala by ťa, sa ťa ona snažiť zaujať, pretože Ty si chlap, ktorý na je maká, ktorý je hodnotný, ktorý je sebavedomý, charizmatický a vie, akú ženu chce a ty si vyberáš. Ako náhle nebude potom, ako sa spolu zoznámite, splňať nejaké tvoje vysoké kritéria a očakávania, tak je úplne v poriadku, keď nebudeš z nej nejako roztrasený, pustíš ju k vode a zoznámiš sa s nejakou ďalšou, ktorá bude pravdepodobne viac vhodná pre teba do vzťahu na sex alebo k tomu, čo momentálne hľadáš. Takže Filtruj dopredu tie ženy, ktoré chceš, tie, ktoré sa ti páčia. Chod za nimi, zoznám sa s nimi, predstav sa, využij nejakú situáciu, v ktorej sa práve nachádza a nechci ju až do momentu, kedy ti naozaj dokáže, že má mnoho z tých vlastností, charakterových črd a vizuálnych črd, ktoré ty na žene očakávaš a chceš. To, že je pekná, nehovorí naozaj o nej absolútne, ale absolútne nič. Ak sa ti toto video páčilo, Lajkuj ho, zdieľaj ho a pošli ho svojim kamošom, ktorí majú a pravdepodobne s týmto tiež dnes problém. No a pridaj sa na odber tohto YouTube kanála a tohto blogu, pretože budem ti pravidelne prinášať ďalšie a ďalšie typy, informácie, techniky a princípy, ktoré ti pomôžu byť lepším chlapom a prinášať ženám lepšie zážitky. Pamätaj, nenaháňaj ženy. Na určite ich priťavať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.